kto tie zdroje má v rukách, povie, takto to budeš liečiť, lebo to je lacnejšie, alebo je to na tebe a ty sa rozhodneš, akú liečbu mu naordinuješ, alebo ako vlastne, že to tamto smeruje. Alebo mu naordinuješ, je na tebe tú drahšiu liečbu, lebo on ju chce a my ju budeme musieť zaplatiť, alebo ten v tej poisťovni povie, nie, túto drahšiu nezaplatíme, ale musíš hovieť, takto. Prosím vás, ja do toho vstupujem. Táto téma doktora Liptáka je o tom, že v slovenskom zdravotníctve sa vyberú 4 miliardy eur a do zdravotníctva ide 1,5 miliardy. 4 idú do poisťovní. Pre nás je otázka, kde je tých 2,5 miliardy? Nikomu to nechýba. Tomto štátu nechýba 2,5 miliardy. Toto je téma doktora Liptáka. Nie je to, že či budeme liečiť chemicky alebo bylinkami. To je druhoradá vec. Pretože na to sú peniaze. Problém je v tom, že tých 2,5 miliardy sa stratí. A téma doktora Liptáka je o tom, že my chceme zabrániť tomu, aby sa tie 2,5 miliardy strácali. Čo ako? Však to stačí mať pod kontrolou, stačí o tom verejne hovoriť. O tom. Však na to tu máte políciu, aby to vyskúmala. To nie my máme riešiť. Políciu, súdy, prokuratúru. Ak tu nechýba premiérovi 2,5 miliardy, ani ministrovi zdravotníctva, tak sme úplne nenormálni. Pán Beňo, ja otvorím túto diskusiu, keď dovolíte aj s vami, ale hlavne s tými, čo tu sú. A poviem vám jedno, že cez políciu, cez súdy nevyriešime v tejto oblasti nič. To chce totižto systémovú zmenu. A systémovú v tom zmysle, že poviem vám ako to, prečo tie miliardy sa strácajú. Keď tú poisťovňu vlastní súkromná firma, alebo je to nejaká súkromná zdravotná poisťovňa a vyberie od ľudí tie peniaze na silu, lebo tí ľudia ich musia zaplatiť do tej alebo onej poisťovne, vyberie ich, tak ona si už nájde spôsob, tá súkromná poisťovňa, ten vlastník tej súkromnej poisťovny, ako tie peniaze dostať do svojich vrecák a neminúť ich na liečbu ľudí, na čo sú určené. On si nájde ten spôsob. Vždycky. Ani polícia, ani premiér, nikto mu to nezabráni, lebo vám poviem jednoduchý príklad. Ten z tej poisťovne povie, chrípku budete liečiť takto, len toto zaplatí. Ja vám tento čaj nezaplatím. Zaplatím vám len acylpyrín. A miniete na to len toľko. Ale ja mám dosť peňazí. Štát mi zakázal tvoriť zisk. Čo s nimi? Budete nakupovať napríklad zdravotnícke zariadenia alebo pomôcky cez moje firmy. Ja si tie veci zmanéžujem, obstarám a cez tieto firmy dostanem tie peniaze naspäť do vrecka. A trošku nechám aj tým politikom, nech tie zákony mi nechajú také, aké sú, aby si na tom trošku namočili zobáčiky a ukradli tiež so mnou. A takto to bude fungovať dovtedy, pokiaľ tieto poisťovne budú takto manažované. Tam sa tie milióny strácajú. Je to tak, ako povedal pán Kontriak. Ešte to zdravotníctvo. Čiže treba si uvedomiť, že my tu máme v tom našom programe presne recept na vyriešenie toho, čo povedal pán Kontriak. Čiže treba si prečítať ten program, pán Kontriak ho nečítal, tak by si ho mal prečítať. On pracoval na ministerstve zdravotníctva ako vedúci legislatívneho odboru, čiže on je naozaj v tej legislatíve zbehlý, asi tomu rozumie, prečo to nefunguje, prečo sa stratí tých 2,5 miliardy, ale to základné, čo tu máme v tom programe, je, že my, ako som to už pomenoval, my nehovoríme, že vlastne by mali ďalej existovať tej poisťovne. Ten termín zdravotnej poisťovne, čo je v ústave, to je ten základný podvod. Lebo to nie je zdravotné poistenie. To sú verejné zdroje. To znamená, že na Slovensku v ústave je vlastne napísané, že zdravotníctvo je bezplatné na základe ako keby verejných zdrojov. Čiže tam je to základné klamstvo, lebo to nie je poistenie. To znamená, my z toho zdravotného poistenia chceme urobiť tie verejné zdroje. To znamená, že bude ten fond, z ktorého sa bude hradiť štandard a tam nie je miesto na žiadneho súkromného vlastníka verejných zdrojov.
A to, čo hovorí pán Tomkuliak, to vytvoríme vlastne ten zajac, ktorý nejakým spôsobom toto celé, ako je toho otcom, on to vlastne tak urobil, aby bolo možné tunelovať vaše peniaze do vrecka súkromníkov. A my vlastne chceme povedať, toto sú vaše peniaze, verejné zdroje, tieto sa budú používať iba na pokrytie toho štandardného liečenia. A pokiaľ niekto chce nejaký nadštandard, tu máte súkromné poisťovne, tu ich máte 30 alebo koľko a poistíte sa v nich a to budú ďalšie zdroje. A tam, keď vás oklame tá poisťovňa, že vám tie peniaze prešustruje a neposkytne vám tú bylinkovú liečbu, ako ste si to u nej proste dohodli, alebo vám neposkytne nejakú alternatívnu liečbu, ako ste si to dohodli, alebo vám neposkytne niečo iné, lebo to sú presné zmluvy, čo máte dostať za svoje peniaze. Keď vám to neposkytne, tak jednoducho ju dáte na súd a tú poisťovňu zrušíte. A bude. To znamená, že to si treba uvedomiť. To je ten moja otázka išla teda k tomu verejnému štandardu, že si neželám, aby vo verejnom štandarde bol len jeden druh zdravotnej starostlivosti, ktorá sa považuje za jedinečný. Ja si želám ako v Nemecku, aby v štandarde boli všetky druhy ošetrenia. Ja som pánom svojho tela, ja som ten zodpovedný, ja som ten odborník. Lekár je až ten druhý. Lekár načúva mojim slovám. Toto v našom systéme tiež nie je riešené, lebo aj v Nemecku je vlastne, aj v tom Nemecku musí byť nejaké lekárske grémium, ktoré to takýmto spôsobom povedalo, že sa bude i toto hradiť, i tamto hradiť. Čiže možno, že to je na Slovensku na nejaký vývoj, ale musí to byť názor toho lekárskeho grémia. Vy ako laik v medicíne nemôžete hovoriť, že ja si želám, ja si neželám. Lebo to sú verejné peniaze. Čiže zo svojich vlastných súkromných peniazí, to sú verejné peniaze, lebo na základe zákona. No ale vy ich musíte... Ja vás zastavím, prosím vás pekne. Toto by sme takto, lebo to je veľmi komplikovaná téma. Určite, v prvom rade treba... Môžeme to ešte prebrať kuloárov, nechcem držovať. Počkajte, drž sekundu. V prvom rade treba tie 2,5 miliardy zachrániť a dať ich tam, kde majú byť. Ak budeme mať 2,5 miliardy navyše, tak si myslím, že z tých 2,5 miliard môžeme financovať aj alternatívne spôsoby liečby. Pretože v tom momente bude ten balík dostatočne veľký.